Vítam vás u nášho prvého videa a dnes si vyrobíme takýto náramok. Takže prvé potrebujeme paličky. Zoberieme si podľa toho, koľko farieb chcete mať. Napríklad ja si vezmem toto a pekne to otočím na paličkách. Dneska si budeme robiť trojity. Takže potom si zoberieme napríklad takú farbu a navlečieme len normálne a ešte jednu. A tú spodnú zoberieme a prevlečieme úplne na vrch. Trošku si ich posunieme nižšie, aby sme mali priestor. A dáme si napríklad takéto farby. Zase prevlečieme spodnú. Trošku si roztiahneme. Tak. Teraz zobrieme S-ko. Takéto. A skúsime si to prevliecť napríklad... Podržíš mi to? Spodok len. Spodok mi podrž. Nevidím. Ďakujem. A úplne to posledné. Ďakujem. Teraz si to uvoľníme, trošku roztiahneme, aby sme mali prehľad o tom, čo robíme. A navlečieme ďalšiu gumičku. Zase zoberieme zo spodku. Znova. A už máme napríklad, že 3 gumičky. A pokračujeme, dokiaľ nám to nebude takto na ruku, ako mám ja. Dobre, počkaj. Pošťaľa si. Takže, keď už máme kúsok urobený, tak si pekne potiahneme, aby sa nám trošku roztiahol. A zosúvame si to, ak robíme na paličkách trošku nižšie, aby samozrejme... A vidíte z toho takýto náramok. Dobre. Skúšame si to na ruku. No a postupne si to skúšame na ruku, a že či nám to bude dobre. Samozrejme, moje je ešte trošku malé, takže na ruku to určite nevíde zatiaľ. Dobre, takže to bola chvíľa. Takže keď už máme zhruba toľko, napríklad posledných 8 gumičiek nám chýba, no tak sa pokúšame dopliesť a furt si skúšame na ruku, že ako by nám to bolo. Alebo napríklad o pohár si to môžeme skúsiť. Ak nikto po ruke alebo nemá o kamarátkynu ruku. No, alebo. No, ešte trošička nám chýba, už to bude v pohode. Takže už to len dopletieme. A ešte vám ukážem neskôr koniec, ako to zakončíme. Takže. Si sťahujeme vždy gumičky dole, ale nie až príliš, pretože potom sa nám gumičky môžu roztrhnúť alebo úplne natiahnuť. Tento postup je veľmi jednoduchý, takže dúfame, že vám to pomôže pri tom, aby ste si vytvorili vlastné náramky a podobne. Ešte dopletiem tieto gumičky. Počkať, paličku. Majte po ruke vždy aj paličku, nikdy neviete, kedy sa vám môže hodiť. Tak, si stiahneme trošku nižšie. Paličky sú také, s takým háčikom na konci. Ale sú rôznych farieb. A kúpite väčšinou V balíčku. v každom balíčku gumičiek. Áno.
kúpite v Dračiku, ale aj v rôznych obchodoch, ale aj v čínsky obchodoch. A lebo vo Vranove kúpite oproti v tých dvoch Číňakoch, čo sú vedľa seba, pri tom veľkom obchode. Len pre Vranovčanom oproti Komunálu. Sú také dve čínske obchody. Tam to majú tiež. Že 60 alebo 70 centov. A ja 80. No, alebo niekedy za euro 20. Vždy sú ceny rozdielne. Takže, ak nám už chýba posledná gumička. Tak. Už to mám napríklad, že také dlhé. Ešte si to pekne natiahneme trošku. Tak. A zoberieme si poslednú gumku. Natiahneme. Tak. Dáme ako vždy, ale... Ale zoberieme si ešte jednu, aby sa nám to zakončilo normálne. Keď chcete mať rovnaký začiatok aj koniec, môžete si zobrať aj tú 41. gumičku. Tak. A teraz, keď už nám ostali len dve, túto gumičku dám sem, aj túto stranu a toto len zoberiem. Tak toto potiahnem. Ešte trošku roztiahnem. A to esko, čo bolo, tak prehodím cez obidve tie úška, čo mi zostali na poslednej gumičke. Tak. A máme celý náramok. Tak. A napríklad môžete mať celú hrbu takýchto náramkov, alebo si môžete vytvoriť. A v ďalšom diele našich klipov vám ukážeme náramky z dvoch gumičiek. Vidíme sa na budúce. Ahoj! A ešte ja by som chcela podotknúť, že toto video bolo aj stopované, takže vy si to prosím stopujte vždycky, jak začneme aj pliesť, aj tedy, lebo toto video stopované nie je v kuse. Ahojte!